Ahojte priatelia, ďakujeme, že ste sa zastavili na našom YouTube kanále. Dneska si otestujeme Orange Valve Tester VT1000. Je to veľmi zaujímavá mašinka, ktorá by určite nemala chýbať v žiadnej skúšobni, v žiadnom štúdiu a hlavne u žiadneho gitaristu. Poďme sa na ňu pozrieť. Táto mašinka je veľmi robustná, má okolo 3 kg. V balení nájdete samozrejme návody a takisto aj adaptér. Ja som si zvolil elektrónku, ktorú som našiel niekde v šuflíku, EL84 a chcem zistiť jej status. Čiže použijem EL84, túto zásuvku, dôkladne zasuniem, pustím prístroj stredným tlačidlom OK a týmito bočnými navolím, ktorú tú lampu chcem testovať. To znamená EL84, európske označenie, a stlačím OK. Spustí sa test, kedy v podstate prebiehajú diódy od 1 do 15. Tento test trvá približne 2 minútky. Počas neho sa testujú nápätia a prúdy v elektrónke. Ďalej si môžeme povedať, pokým sa tento test robí, že je samozrejme možné testovať aj preampové lampy, to znamená napríklad ECC83S alebo 12AX7, iné označenie. Samozrejme všetko treba robiť zvlášť, každú tú lampu treba otestovať prejsť tým testom. Vôbec sa nemusíte zláknúť, ak tie lampy, napríklad táto čisto nová, je slovenský výrobca. Myslím si, že u toho testu mala nejakých na stupnici 8 z 15. Sú to hodnoty, ktoré udáva výrobca podľa nejakých štandardov. Veľmi pekné čítanie sa dozviete na stránke Orange Amps /downloads, kde si dáte PDF-ko, nájdete si tam tento Valve Tester a krásne vám tam sú vysvetlené jednotlivé záležitosti. Napríklad u tohto preampovej lampy sa ukazujú dve hodnoty. Napríklad vám vznikne, že výsledok testu 8 a bliká vám ešte vedľa 6. To znamená, že tam sú dve časti uvedené v tejto lampe a je dobré, aby tie hodnoty boli čo najbližšie k sebe. To znamená, nie je dobré, aby bolo, že 1 a 15 alebo 2 a 14, aby boli tie diody od seba, ale čo najviac, aby tie hodnoty boli bližšie, tým je tá lampa lepšia. No a my už tu máme výsledok testu. To znamená, lampa je EL84, je dobrá a vznikol výsledok testu 7 z 15, čiže lampa sa dá veľmi pohodlne použiť. Takisto tento stroj sa dá použiť na párovanie elektróniek. To znamená, ak by ste náhodou mali lampové kombo gitaristi, ktoré potrebuje dve tieto EL84, tak vy si ich spárujete tak, že máte napríklad hrbu lamp a ten istý výrobca, no a dáte si, teda robíte rôzne testy a ak by vám vzniklo, že 7/15 u dvoch lamp, tak už ich môžete považovať za spárované a krásne ich môžete použiť. Čiže ja dám OK. To sme túto výkonovú lampu, ktorá páli, skutočne tam prešli všetky testy u nej. Ja si to poznačím, to doporučujem i vám, 7/15, aby som ďalej vedel lampu použiť. Tu mám napísané na tejto Fender lampe, že nefunkčná. Môžeme sa o tom presvedčiť. To znamená, tu máme 6L6 lampu, výkonovú Fender. Tak, dám si OK, spustím si zariadenie. Nájdem si 6L6 a opäť prejde test. Neviem, ako dlho to teraz bude trvať, ale výsledok testu bol teda, že fail, lampa je nefunkčná. Je to skutočne dobrý stroj, či už pre vás, alebo pre kamarátov z kapely. Tak.
prebieha meranie. Lampa sa vždy ku koncu veľmi zahreje, čiže dávajte si na to bacha, aby neprišlo k nejakému úrazu. Tá cena toho prístroja je docela vysoká, no my sa snažíme mať na predajni a na e-shope túto cenu celkom zrázanú, aby bola dostupná takmer pre každého. Bavíme sa okolo 300-350 eur. Je to podľa mňa doživotná záležitosť takáto vec, keď sa niekto hodlá venovať lampám a lampovým zosilňovačom. Vidíme, že tu máme fail, to znamená, že lampa je nefunkčná. Tam OK. A otestovali sme.